Čaute, ja som Divados HD a vítajte pri prvom videu z Minecraft Pocket Edition. A som tu s Obukukom. Čaute! A minule, čo sme natáčali Pocket Edition, toto, čo tam som poskakoval jak Tarzan po stromoch, tak to máme na starom tablete, ktorý sa nám pokazil, tak my sa ho čo najrýchlejšie budeme snažiť opraviť, aby sme mohli pokračovať. Tak teraz chcem urobiť novú túto sériu. A budeme hrať bez cheatov, prišli na normál, v survivale a teraz sa na tomto tablete, čiže by sa s tým nemalo nič stať. Keby náhodou by sa to odstranilo, tak by som vám to povedal. A myslím, že by sme mohli ísť na to. My tu dáme strik, aby sa zase hodinu nebuildovalo terén. Prosto bude tak sekunda. OK, tak už sa nám builduje terén pomaličky. A už to máme. Tak, dobre, kde sa narodíme? Dúfam, že nie na nejakom pustnom ostrove. Nie je to pustný ostrov, ale je to celkom pekná dedinka. No, nie dedinka, ale lesík. OK. Kvetinárka. Dovoľ. Tak čakáme tu na Obukuka. Že by si išiel na stromy, ideš rovno za kvietočkami. Dievča. Hej, ja som zabudol povedať, že Obukuka má nový skin. Obukuka má nový skin. Obukuka. Čau. Au, nebí ma. Nie, že ako minulom deli. Považ sa ma ešte raz buknúť. OK, tak ja idem narúbať stromy. A ja? Potom pôjdem pozabíjať nejaké ovečky. Robím crafting, hej. Pôjdem natešiť nejaké drevo a pozabíjať ovce. OK. Daj mi potom nejaký meč. Však si ho vyrób, nie? OK, tak ja idem vyrobiť. Hodím ti drevo. OK, tak, díky za drevo. OK, počkaj, crafting. OK. Tak počkaj, ja ti tu položím crafting. Tak. Dobre, díky. A tu máš drevo. Sakra. Tu máš? Díky. Nejdem ešte narúbať. A robíš sticky? Lebo ja nemám nič. Dobre, urobím nám 2 meče a aj sekeru. OK. A nechám ti ale myslím, že už budem môcť aj začať stavať. A trocha dreva ti nechám. OK. To na ti ho vyhodím pri craftingu. A máš sekerku? No, počkaj, hodím ti. No, hej. Ale nie meč. Sekerku. Meč sa zíde vždycky. A ty máš? Áno. OK. 2 som urobil. Dobre, Ja tu vyskakujem ešte na stromy. A ovca! idem si, OK. Ovce! OK, zabij. Ja to zatiaľ rúbem. Máme mesko. OK. Mal by si už kopať kameň, či? To je času. Treba nám hlavne postele. Nemám ani krampač. Počkaj, urobím. Alebo ty postaváš dom a ja budem kopať? Nie, nebudem kopať. Počkaj, mi to teraz seká. Počkaj. Nerobíš, nie si niekde ďaleko odo mňa, alebo niečo také? Nie. Ja to zase nechce behať. Pomaly to beží ako pred updateom. OK. Tak nám vyrobím paličky. Už mám 2 vlny. Ja idem kopať. Robíš dom? Tam som ti to hodil 2 vlny. OK. Hej, tu máš sekerku. Choď kopať toto. Ale ja... Či rúbať stromy. A nemáš nejaký krompač? Ja mám? Však ja idem rúbať. Či ťažiť. No ja chcem ísť ťažiť, ty sa aj domy. Ale nie, ja budem ťažiť.
sa ti chce. OK. Mne sa chce. A mne sa chce práve že robiť baňu, chápeš? Potom tak robím dom. OK. Prepáčte, niečo mi tu vypisujú na Viber. Máš toročky? Toročky nie, však ako by som si vyrobil. Čo ja viem, by si spálil? Jej, Čo by som pálil? to je veľmi dobrý nápad toto. Wow. Ekologické domy. V centre mesta kupujte všetci za skvelé ceny. Ekologické. 99 000 za meter štvorcový. Hej, Najlepšia ponuka, lepšie nedostanete ľudia. presne tak. Ja by som teraz potreboval dosť toročky. Tak si urob. Ešte budem musieť vykopať kamene. Počkaj, musím nájsť nejakú kejvku. Lebo ináč sa to nedá. Musím ešte natočiť drevo. Natočiť drevo. Super. Tak si natoč drevo. Ja idem zatiaľ hľadať nejakú kejvku. Ty máš tie vlny, ne? Hej, ja mám dve. Ulov. Musíme ešte zabíjať ho. Tam je. Kde? Ja ho idem zabiť. Ale kebyže nejakou budeš, vždycky nájdem. OK. Kde? Je to zombie? Počkaj, mi to strašne teraz seká. Kde? Počkaj. Dosť seká. Keby sa na nás nikto pripájal. Ale nevypísala nič. Ja som zase stretol do Jej, rúže. Iva dosť? No. Mám blbú správu, neviem, kde máš to. Tak poď za mojím nikom. Ja som pri dome. Dobre. Máme tu naše jazierko, potom budeme rybáriť. Super. Tak je dosť veľké. Počkajte. Ja len si musím teraz poriadne sadnúť. OK. A zatiaľ zasadíme. Dobre, ja dostávam ten dom. Dobre. Zase mi to... Ja som blbec. Ja som omylom klikol a vlny som si urobil koberce. To nemyslíš vážne. Tam je ovca, počkaj. Tam je ovca, poď zabiť. Aha. A dve. Ale už sme mohli mať dve postele, ja som blbec. To nevadí. A nie sú vôbec, neboj sa. Sakra, ja neviem, zabiť to tak seká. Idem ti na pomoc. A však ja mám vlastne meč. Poď sem, ovečko. Pozri, máme meči, to nič ti neoblíži, neboj sa. To ťa mám pohľadka. Mám 3 vlny. Neboj sa, tvoja smrť bude bez dvoj. Áno, neboj sa. No ale teraz... A nemá, si stratil to hnedú ovcu. Tu je, máme. OK. Takže už sme mohli. Ale zostal som za ňu vlnu, to čo je vod. Nedostal si z nej vlnu, musel si dostať. Aha, OK, dostal. On sa Len ti je hnedá. neprilákalo k tej. Hej, lebo je hnedá, presne tak. Nedal crafting. Aha, vidím ho. A mimochodom, ak sa vám páči Obukúhov skin, tak napíšte do komentáru, že sa vám páči, lebo Obukúh si tu celý čas asi vytváral skin. Akurát, ja by som povedal, že to očko je dosť veľké, no. Na modnej prehliadke s kinou? Čo? Či sme na modnej prehliadke s kinou? Neviem, no. Ale... No.
Počkať. Tak ja by som mal isto ťažiť, ale zatiaľ žiadnu kejvku som nenašiel. Tak idem ťažiť tu no. Počkaj, ja vôbec natáčam? Hej, okej, natáčam. Teraz som Som sa zľakol, mám že ináč 6 natáčam. dverí, som si urobila aj do rezervy, keby si chcel postaviť vlastný domček. Ale nie. Keby som hral napríklad s niekým iným, tak by si mohol postaviť domček. Urobil som aj čestku, takže tam mám všetky veci. Okej. Trebalo by nám už tie torčky, pretože máš asi kejvku nejakú? Nie, konec tam, Ale už kde... ináč zachádza slnko. Hej, ja viem. Mám jednu posteľ, ale... No, viem urobiť jednu posteľ. Počkaj, ty máš koľko vln? Že máš dve, že? Ja som si z nich urobil karpety. Čiže máš? Mám len na jednu posteľ. Ale máme koberce. Máme koberce, Ja ale sa na čo bojím, som? no tak budeme celú noc dať. Počkaj, ideme ešte nájsť nejaké ovce. Počkaj, poďme na lov. Poďme na lov, máme sú. No tak prvú noc. Nemáš nejaké cobblestony? Urob pec. Však si môžeme ulie. No, možné. Počkať, urobím pec. Urobím rovno dve. Počkaj, tie okno radšej zamurujem, aby nám tu nejaký nosný pavúk nevlízol. Nezamuruješ okno, pretože ja už nemám žiadne drevo. S hlinou zatiaľ. Tu bude, Zatiaľ potom si nájdeme. hej, nejaké tu tie- bude stačiť. Radšej už rob tie sklá, pretože sa nám tu naspawnujú príšery. Aké sklá. Či nie sklá. Torčky, hej. Ale... Počkať. Ale ja nemám drevo. Nemá, Aha, ja som si ho dal do truhly. Ja som si ho dal do truhly. Je tu strašná tma. Ja sa bojím. Neboj sa. Je svetlo. Tak. OK. Svetlo! Jej. Počkaj, to si urobil z tých polovečatých strop? Áno, aby som ušetril drevo. Aha. Nemáš Ok. nejaké drevko? Potrebujem ti tam do čistky ti dám to drevené uhlie. OK. Ja som ti tam dal drevo. OK, Tak tak už ja si... to urob to. Urob Máš styky. styky, hej. Vlastne ja mám styky. Takže toč. Ja počujem nejakého skeletona. No, a ja. Je to OK, zatiaľ je to OK. Mám svetorčky, idem to osvetliť aj vonku. Ježišimaria, skeleton! Podnú! Podnú! OK, sme v Idem bezpečí. ho zabiť. Nie! Ohrozuješ aj mňa! Máme tu šíp pekne pred dverami. Mám jeden šíp. A máme Super. kosti, môžeme si robiť bomby. O, prepáč, som chcel na crafting. Som sa zlakol, že tu je nejaká ďalšia. Tak, Zombie villager, takže to musí byť jediná. super. Počkaj, ja ti tu vyhodím toto. Osvetlím to aj zozadu. Ja ti tu vyhodím kamenný meč, poď sem. Ďakujem. Pôjdeme na lov? Tu máš. Radšej rob krompik. Aj krampik sa zíde, neboj sa. Nie, že zíde, ale bude. Oj, Premieste tu pes, nech je to pek. Počkať. Tak. Ja mám ešte dve torčky, neviem čo s nimi. Aj mesko mám. A ja mám jednu torčku. Mesko daj upiec daj. Mesko. Aha, OK. Počkaj, drevo budem tiež potrebovať. Tak to OK. ešte jedno uhlie. A teraz Počkaj, ja si poďme. odložím to tie vlny. Kde si dal ten kamenný meč ináč? Však ty ho máš. Ja ho nemám. Máš ho? Však si ho zobral. Jaj, sorry. A mám nejaký použitý strašný luk, ale... Jednu torčku dáme do kde... Ja mám zatiaľ ešte dve. Si aspoň usporiadam veci. Pôjdeme na lov? Môžeme. Zoberme si, počkaj, to meso. Ale ja by som... Každý má právo na Si to. hladný? Nie. Áno. Mám plný hunger bar ešte. Koľko si vlastne zobral? Čo? Mne to nejak bavilo. Máš Okej. 3. Choď jedno. Počkaj, teraz mám za chvíľu jedno, môžeme ísť. Počkať. Nechám torčky. A toto tu čo tu robí? Poďme na lovu. No, hneď prvú noc. A prečo nie? Aspoň získame užitočný materiál. Spadol som na nejaké jamy. Hej, to je moja táto. Tisíc. Ja, Chcem spolu zachrániť, please. ale však to je moja jaskyňa. Ale sa tak ja neviem dostať. Takže Už nie. nevidím. Creeper.
creeper. Nie. Tam. Ale Ja som ti vravel, že to nie je dobrý ide pri nápad. creeper. Creeper. Ja idem do domka. Poď za tebou, to nie je dobrý nápad. Nevadí, však cez dvere nás neuvidí. Dobrý. Skry sa. A nás neuvidí cez dvere. A prečo šupíš, však nikomu nevadí. Však ja viem. Nevadí. Počkej, dám do trhový luk a šíp. To je núdzové riešenie. Počkej. Ináč Obokúk a náhodou sa... Počkať. Ja viem otvoriť čestku, keď čupím. Áno. Počkať, a čo tam bolo? Počkej, tam boli 3 vlny? Hej. A ty si mal náhodou 4? No a ešte jedna tá hnedá. Aha. Dobre, a čo by sme robili? Nie, choď preč tam, creeper. Vykrafti si nejakú posteľ zatiaľ. A na čo? Tak aspoň jednu, aby sme mali. Ty máš luk? No však to mi spadlo z toho skeletona. Ty máš aké šťastie. Keď počkaj, máme... Yes, máme toto. To mi nechaj. Aj drevo ja potrebujem. Ja potrebujem 2 dreva. Ty si mi zobral všetko A je tu mäso. pavúk. Kde? Ale to ma Kde je? Pavúk. Počkaj, ja ti tu nadám meso. Ja idem zabiť ma, to nebude parazitovať jeden. V čestke máš 9 mesa. To netreba. Pani Milka, kde je? Alebo pavučina. Iba XPčka. Nefér. Čo bola nejaká postava? Čo mi stalo? Neviem jak ty, ale sa začínam troška báť. A čoho? Koľko hodín? Prvá noc. A je spom. To fakt? Nie, že stretneme zajace. Čo? Zajace. Aké zajace? No zajac vieš, aký je o polnoci. Aha. Počkaj, ja by som na tvojom mieste išiel tu ale ja nemám drevo. Obukúk, ja nemám drevo. A myslíš, že ja idem nejaké naťažiť? Zombík. On rozbíja dvere, zabij ho rýchlo. Jak? Ja nemám meč. Počkaj, mám meč, okej. Idem ti na pomoc, kde? Za to brnkou. Však to. A s lopatou. Zlezla lopata, ja to potrebujem. Prepáč. Nič, nevypadlo. Čo? Máš? Niečo? Iba zombie meso. A Ale- lopatka, a nejaká úplne použitá lopatka, to nemá cenu. Dám to do trhu. No nič. Škoda. Creeper! Ty si ma tu Utekaj, preč z domu. Prečo preč? Aby nevybuchol pri dome. Hej, ty si ma tu zavrel. Prečo ma biješ? Lebo si ma tu zavrel. Však zavolím, však nám to vybuchne. Však na to i tak vybuchne. Ja nemám tu. Divadlo. Ide tu. Pomoc. Ide tu. Nevidí nás. Čo si myslíš? Cez dvere nás uvidí. Ale keď budeme... Je to prvá noc a creeper cez deň nehorí. Počkať, Divados, to najda, čo sa nám buklo do bloku. Nie, tvoja to je môj meč. Počkaj, dám to zatiaľ do česky. Je tam stále ten creeper. Počkaj, teraz to mi vtedy asi nejak baklo, lebo ja teraz neviem. Ja počkaj, nie, však si súpíš. Ten creeper ide zmizol? Ja by som nevychádzal veľmi. OK. Tak my si tu čupneme. A počkáme celú noc. Asi to urobím strih. Urob si posteľ zatiaľ. Ale nemám drevo. Všetko sme minuli. Ja, ale ja by som si išiel dačo na ťaži, počkaj. Ja som si urobil strašne veľa dvier, počkaj, spalme. Počkaj, to nie je drevo v tej? A čo si urobil s tým drevom z pece? No tak to je len jedno a mám tu na. Jej, koberec. Na čo ty teraz myslíš? Na srandu. Ja tu teraz myslím na creeprák, ktorý číha za dverami. Není to. Ja by som išiel dačo naťažiť. Nie? OK, ale preč od domu. Nechcem, aby tu Ale takže... buchol. Keby si počul creepa, tak ma varuj. Yes? Už sa rozhodneva. Yes. A ten creeper tam není. Dobre, mám drevo. Yes. Rýchlo, poď sem. Nie je tam creeper. Nie. Alebo creeper, to je jedno. Vieš? Dobre, tu na ti hodím to drevko. Pre istotu si čupnem.
Tak. Co tam písalo? I don't, co? Neviem. Ale posteľ! Ale iba jednu. Tuc, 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 tudy, tuc, tuc, tam tudy, polož. tudy, tuc, tuc. A kde je tu? Áno. Idem sa pozrieť na nejakého lieca príšery. Ťa zapalia a smrtví. A ešte nehoria. Kryteľ! Idem ho zabiť. Čauko! Buchne. Počkaj, idem ti pomôcť. Ty s dreveným mečom. Oh, yes! Áno, zabili sme creepera, ktorého sme sa celý čas obávali. Slipka, mám vajca. Mám druhé vajco. OK, ja mám 2 torčky, čiže si môžem ísť osvetliť. Jasný. Ja mám ináč 2 drevené uhlie. Tak ti to dám do tohto. Počkaj, urob z toho torčky. Urob z toho Dám ti to torčky. do čistky. Teraz nepotrebujeme veľmi torčky. Idem sa Au! Som chcel zavrieť dvere. Však idem tu. Na čo zatváraš? A počkaj, mi mal nejak plný Hunger Bar. Sa mi to nejak nezdá. Nemáš vypnuté príšery, alebo čo? Ale však sme tam mali creepera, čiže vypnuté príšery asi nie sú. Neviem, tak asi... Nie, ale ja som jedol, dačo. Aha, Ja som jedol, pretože... asi som to troška zariekol. Už polmeska mám dole. Ja som jedol, pretože mám iba jedno meso a mal som... Aha, počkaj, však ja nemám uhlie vlastne. To bola krava? Idem zabiť kravu, budeme mať armor. OK. A idem skôr hľadať ovce nejaké. Ja neviem. Aha, ja nemám sticky, no jasné. Poďte, ja chcem nejaké... OK, mám 8 torčiek a myslím, že... 8 torčiek. Nie, 8 torčiek. Dobre, takže mám... Idem troška nakopať ešte. Idem nakopať do nejakej ovečky. Ale by sme to mohli aj skončiť. Idem zakopať nejaký zadok. Jedna malá sliepočka. Hej, malička sliepočka, nezabíjajú. Taká To je iba pekná. veľkú. To bol za bug. Ja som to stresol, potom nič a zrazu... A našiel som piesok, yes. Poďme si robiť okna. Super. Ale je ho málo. Nevadí, ja tu zatiaľ naťažím pár kameňa. Škoda, že sme nenašli žiadnu kejpku. No nájdeš na trafenú. Alebo na nejakú kejpku, to by bolo lepšie, no. Lebo väčšinou v kejpke sú tu tie. Tak to pomaly kope v tej jaskyni. Aj? Však pod vodou to je jasné. Tak toto video sa nám určite darilo. Či? OK. Dobre, takže mám dosť potrebujem 6. Dobre. Ešte robíme to bude asi pre tento diel. Alebo sa možno ešte stane niečo zaujímavé a asi polovica tohoto videa bude noc. Čiže... A našiel som 3 ovce. Super. Potom v ďalším dieli by sme mohli si robiť vlastnú mini farmu. Áno. A čo som si chcel robiť podzemnú železnicu? A to asi dlhanie to je. No tak to budeme dosť dlho. Dobre, takže mám na posteľ, idem si vykraftiť. OK. Ja mám 64 Čo? kameňa a jeden A koľko máš ešte. XPčok ináč? XPčok? Mám jeden. Aj. Level 1 Ja a mám, ja mám level, ja mám čisto level 4. moja postielka veľa craftingu. Počkaj, idem sa ešte dať na... A nemám krompať ani. Ja sa musím najesť. Jedno bude stačiť. Do čistky dávam torčky a aj to tie kamene. Kde je drevené uhlie? Však už som všetko dal za torčky. Oh, No, som inteligent. tak si musíme urobiť drevené uhlie. Na čo? No tak a potrebujeme si urobiť sklo.
Aha. Myslím, že už tú hlinu môžem dať preč, nie? Ale počkaj, doniesol si 2, 4, 6? Počkaj, hodím ti vlnu. Doniesol si 6? To čo je za brvnutú posteľ? Nie, to len ty tak vidíš. Počkaj, ty si... Čo? Čože? Bugi, bugi, bugi. Vieli tam. Dobre, no tak už si vyrobím tú posteľ svoju. Ja som ti hodil všetko vlnu. Au, však hej. A ty máš drevo? No, áno. OK, tak ja nemám. A ja som vlastne Vyrob. všetko. Tak ale mám len 4 dreva, pretože všetko som mal do pece. Dobre. Tu ma... Myslím, že už to môžeme ukončiť. No ešte. Dobre, no tak. Moje veľkolepé plány s neviem čím. Asi až na budúcom dieli. OK, tak ak sa vám video páčilo, dajte like. A Bukuk tam ešte neviem, čo robí. Som skrásoval naše životné prostredie. Náš domček. OK, tak ak sa vám video páčilo, dajte like. Aj na Bukukovou skin dajte like. Aj na Bukukovou domček dajte like. Aj na to, že som naťažil do dvoja kamena, dajte like. Proste na všetko dajte like. A Ak sa vám niečo nepáčilo, dajte komentár. ďakujem. A si Aby to bolo krajšie. mne sa viac páčilo, keď tam bolo dole. Ale OK, tak Bukuk tu ešte niečo dorobí. Asi tie sklá, že? Áno. A ja už to radšej vypnem natáčanie a uvidíme sa na budúce. Tak čaute. Čaute!